Televízia Region, prosím. Televízia Region priniesla ako prvá exkluzívna zábava z miesta. Televízia patrí medzi média a rozhodne patrí medzi najpoužívanejšie pojmy v súčasnosti. Jej hlavnými úlohami sú informovanie, zábava, vytváranie vzájomných vzťahov medzi časťami spoločnosti a zabezpečenie kultúrneho dedičstva. Myšlienka založiť novú regionálnu televíziu vznikla pred rokom. Motiváciou bolo presvedčenie, že mediálny priestor na východe Slovenska je voľný pre tých, ktorí chcú so zdravým zmyslom pre lokalpatriotizmus šíriť informácie o svojom regióne. V neposlednom rade bolo dôvodom aj to, že sa v celoplošných televíziách venuje východu nedostatok priestoru. Televízia je však zložitý komplex pozostávajúci z kolektívu výnimočných a nadaných ľudí s veľkou dávkou individuality a charizmy. Náš kolektív vznikol z konkurzu. Zúčastnilo sa ho viac ako 250 záujemcov a vzišiel z toho tucet mladých, ambicióznych ľudí, ktorí vytvorili redakciu pre tvorbu programov rôznych televíznych žánrov. Po technickej stránke ide o rozumné investície so zariadením na špičkovej úrovni. Pre začiatok sú to 4 hybridné kamery. Na jednej z nich je nainštalovaná čítačka textu pre moderátorov. 2 z nich ako plnohodnotné výjazdové kamery na prácu v exteriéri. Profesionálny zvukový mixážny pult a digitálny strihový pult s možnosťou využitia najrôznejšej elektronickej grafiky. Je štvrtok 23. júla, predposledný deň pracovného týždňa, sledujete správy Televízie Region. Vychádzame z predpokladu, že divák bude chcieť vidieť to, čo sa deje v jeho blízkosti. To, čo mu veľké televízie neponúknú, pretože regionálna televízia mu môže byť najbližšia. Našou snahou je diváka vnímať nielen ako prijímateľa informácií, ale aj ako súčasť tvorby vysielania. Televízia Region šíri svoj signál prostredníctvom spoločnosti UPC Slovensko, rovnako cez spoločnosť Antik Košice. Naše vysielanie je dostupné aj cez internet na webovej stránke www.regiontv.sk. Našu televíziu si už môžete naladiť v mestách Košice, Prešov, Michalovce, Trebišov, Poprad, Spišská Nová Ves, Bardejov a zanedlho už budeme vysielať aj vo Vranove nad Topľou, Humennom, Svidníku, Stropkove, Sečovciach a Moldave nad Bodvou. Zapnite si nás a sledujte Televíziu Region, televíziu východného Slovenska. Denne nové správy, denne nové informácie, každý deň zo života východu. Televízia Region, televízia východného Slovenska. Zdravíčko. Ja strašne rád cestujem, ja strašne rád chodím, ja strašne rád všetko chcem znať, všetko chcem čuť, ja všetko by chcel okoštovať a už jak čujem slovíčko okoštovať, ja už takoj lačný. Ale nebojte sa nič, daco spolu zažijeme, daku si aj zašmejeme a naučíme vás daco aj variť. Tú veľkú lyžicu. Ale perše pôjdeme pozrieť na ten hrad.
Jo, vári mi, ty varíš, ta všetké varíme a na nové recepty, jak za trest patríme. Však známe doma varíc a v telke komici nikomu neprihorí na jeho panvici. Skúšali sme recepty na perfektné jedlo, ešte i pes koštoval, aj tak še nežedlo. Varené sme zmišali, vznikla taká guma, aj tak najlepší varic z vlastného rozuma. Gombičku za gombičku, kde neprepíname, varia mišajú jedza na každým programe. Nalečníky, holubky, geršle i mačanka, aj tak najlepší vári sú šedová Haňka. Skúšali sme recepty na perfektné jedlo, ešte i pes koštoval, aj tak še nežedlo. Varené sme zmišali, vznikla taká guma, aj tak najlepší varic z vlastného rozuma. Čuhaj, ja! Jej, táto je jaká krasota. Jaké to je staré. Táto ide mednuka. Možno, že še tu aj najíme. O, rozum, bez toho še nepohnem. Ďalekohľad, mobil. Presne tak. No. A môj internet. Jedným z najkrajších kútov východného Slovenska je oblasť Severného Spiša. Tu v údolí rieky Poprad nad malebným mestom Stará Ľubovňa na Vápencovom Bralečnie je hrad, ktorý vznikol koncom 13. storočia ako hraničný strážny hrad chrániaci obchodné cesty do Poľska. V roku 1412 sa spolu s 13 spišskými mestami a pánstvami Ľubovnianskeho a Podolineckého hradu dostal do poľského zálohu a Uhorsku bol vrátený v roku 1772. Posledným majiteľom až do roku 1945 bol gróf Zamojský, ktorý nechal v roku 1930 opraviť kaplnku a obytný trakt. V súčasnosti je správcom hradu Ľubovnianske múzeum a je otvorený celoročne. Renesančná väža z bránu. Západný renesančný bastion. Výstavná sieň, gotický palác. A kde je kuchyň? Tu nemajú na Ľubovňanském hrade kuchyň. A ja hladný. Sála žufránka. Jaj, však ja mám na ňoho mobil. A zvoní. Haló? Haló? Nie. Pán Frank? Hej, ja podľa hlasu ste ma poznal. Nie, ja len kvôli tomu volám, že či dneska varíte. Že keď prídem, že keď takoj prídem, že zadarmo dneska. Výborne, a aj váriť môžem sa. Hej, dobre, o chvíľu som tam. Joj, ale tu še opláci prísť na ten Ľubovňanský hrad. Len musíte to urobiť inač. Nesmíte prísť lačné. Peršejšie najesť, až potom prísť pozrieť tú krasotu. Sála žufránka. Joj, všetko je prichystané. To ešte dobre, že som zavolal. Ej, táto to tu dobre vypátra. Ej, táto jak dobre. Všetko je nachystané. Aj koníka máme. Nikde nikoho. Pán majiteľ, je tu takto? Haló? No tu som, Vilko! Jaj, zdravím vás.
pozdravujem ťa. Ďakujem, Baršumne, ďakujem. Joj, jak som dobre trafil. Vilko, taký som rád, že si tu. Môžem ti dať čo naliať? Tak, že by reč nestála. Dať co sebe také malé, môžeme dať jednoho. Jedného a nalejeme, no, dobre. Ale vidím, že už všetko nachystané. Už aj máte už aj švinky tu. A dve pekne vyššia polovičky. A ja myslím, že budeme robiť všetko, zabíjačku, hurky, klobásy, tak jak to má. Zabíjačku budeme zabíjačku. Robiť? Sa rýchlo da koho zavolajte, že by tu muchy nešidali na to tu. Rýchlo by trebalo da koho zavolať. Áno. No, pani Mešári, tak poď sa, ideme na zabíjačku. Pani Mešári! Joj. Chlopi, pomôžem vám? Jo, toto, hej, toto. A to budem môcť s nima, ja potom. Môžeš, kľudne. A všetko, tak bude riadne. Všetko urobíme z toho. Slaninka, všetko, jak má byť. Cibulka. A mňam. Tralalala, dobrú chuť. Ja varím i ty varíš, ta všetké varíme. A na nové recepty, jak za trest patríme. Však známe doma variť a v telke komici nikomu neprihorí na jeho panvici. Skúšali sme recepty na perfektné jedlo. Ešte i pes koštoval, aj tak še nežedlo. Varené sme zmišali, vznikla taká guma. Aj tak najlepší variť z vlastného rozuma. Gombičku za gombičku, kde neprepíname, varia mišajú jedza na každým programe. Nalečníky, holubky, geršle i mačanka, aj tak najlepší vári sú šedová Haňka. Stop! Co teraz robíme? Klobasu z bravčového mesa, z pliecka, z bočíku, z tých šviňov, čo sme mali vedľa. Hej, aj toto, čo sme vyrezovali. Hej, ale tu mi ešte ostalo, takže toto domeleme teraz. No to domeleme. No, takže keď už mäsko máme pomleté, treba tam dajaké koreniny, ne? No, treba. No? Treba dajaký jednoduchý recept na kolbasu. Ja v svojej knižke nemám žiadny recept na kolbasu. Konečne som však k tomu dostal. Ja mám parádny. Hej, áno, píšem. A to je 2, 1 a pol. 0,5. Tak. Dobre. No. A to je výsledok z hokeja? Nie, to sú koreniny do klobasy. Receptúra. A to máme. Znamená to, že 20 gramov soli. To je na kilogram. Na 1 kilogram. Soli. 10 gramov cesnačíku. A 5 gramov pepru. To je toto 0,5. 0,5. No. Dobre. A ešte? A ešte môžeme dať podľa chuti čili korenie a červenej papriky, že nám tú klobásku trošku zafarbilo. A keď nedáme čili? Tá bude dietnejšia. A keď dáme, bude pikantnejšia. Na klobásy potrebujeme tieto suroviny a ingrediencie: bravčové mäso, soľ 20 g na 1 kg, cesnak 10 g na 1 kg, mleté čierne korenie 5 g na 1 kg, čili podľa chuti a mletú červenú papriku tiež. Takže mäsko máme premešané, som zvedavý, jak nabijeme toto dielo. Takže máme guľu. Guľu spravíme. Ešte jednu kuličku. Nejde? Dáme. Ešte dáme.
A to sme ešte nestrieľali z rúrky. Ešte budeme, teraz tu máme vrchlák. Máme. Priklopíme. Zakrutíme. Tak a budeme plniť. Tu máme bravčové čreva umyté. Také črevka. Vybereme. Na trúbku dáme trošku vody, aby sa nám to nelepilo. A ideme. A naťahujeme. Môžem sa opýtať, skeľa vy už takých kolbásov narobili? No, veľa. Od Prahy až cez celú Zemegulu dookola. Až tu do Starej Ľubovny na Salaš. No. To skoro rázy púl. Dookola. Ale som delil, som robil krátke. Hej, bo keby bola jedna celá, tak by sa nám pláno chodilo, nie? Aha. Hej. Tak. Tam ešte ťahám. Teraz musíme poskúcať, že by sme mohli dať na palice a dojde. Hop. No. A pekne zamestíme. Môžem ísť do údzárni odniesť? Nech sa páči. A jakže dlho údza? Jak budem dlho čekať? No, aspoň 24 hodín. A s takým dobrým dymom, nie veľmi studeným, ale ani nie veľmi teplým. Tak letné, že to išlo, že sa to pekne vyudilo, tak do červená. To červko musí byť také suché a tým je to OK. On sa vybere, nechá sa trošku presúšiť a môže sa jesť. Tak 24 hodín tu vytríme. Ňam, dobrú chuť. Takže na klobásky už mám zapísaný recept. Ideme na jaterničky. Áno, na jaterničky si potrebujeme uváriť hlavy, vnútornosti,